Martina, pozri. Tu nesedíš. Ja viem, že nesedím, len som sa zastavil na návštevu. Pozri. Ja sa nechcem pozerať. No ale len sa pozri. Toto tu. Len sa pozri. No, je tu vedecky dokázané, že ešte môžeme byť spolu. Je to síce trocha problematické, ale... Tibor! Máš to ako s paradajkou. No, technicky je to stále ovocie. Zober to. Oho. Čo je to? Čo sa tu máme? Oho. Tak ale pozrime sa, pán je gurmán. Konečne ti niekto vysvetlil, prečo nemôžeš chodiť so svojou matkou? Tak ale toto... Počkaj, ale tu sa píše, že so sestrnicou a s tetou môže. A sestra? Máš sestru? A čo matka? Hej! Víno! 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 Hej, no tak. Čo sa tu deje? Upokojte sa, prosím, dobre? Martina. Moment. Ticho. Maťa, stalo sa niečo. Ublížil ti niekto. Martina. Pozri, ak ti nemôžem pomôcť ako učiteľ, tak ti zelenou pomôžeme ako rodina s hocičím. Martina.